Mali to byť obyčajné preteky prvé v sezóne a vykluli sa z nich jedny z tých lepších, dramatických, s 3000 účasťou divákov a nabitou štartovnou listinou. Ako sa blížil termín, v podstate teraz to počasie si robí, čo chce. V Poľsku rušia jedny preteky za druhými a títo špičkoví jazdci, oni sa potrebujú vyjazdiť. No a jednoducho začali sa nám ozývať, keby sme nerobili štartovku pred mesiacom, tak za posledné 2 dni by sme ju určite urobili. A to ani nechcem hovoriť, že koho sme odriekli, lebo to nás veľmi mrzí, lebo napríklad taký Antonio Lindbeck chcel prísť, ale my sme už fakt nevedeli, čo urobiť, lebo kontrakty boli popodpisované s jazdcami a nemohli sme povedať, že ty nejdeš, lebo on príde a aj ďalšie takéto svetové mená. No, ale ja si myslím, že nakoniec tá skladačka dobre dopadla a preteky boli pekné. A tak sa v nedeľu na Žarnovický ovál na medzinárodných majstrovstvách Slovenska postavili vedľa seba také mená ako náš Maťo Vaculík, Taj Wovinden, Matias Nielsen, Lebedevs, Hansen, Milík a iní. Za nás ešte jazdil Jakub Valkovič, ktorý ale takýmto menám nemohol konkurovať. Aj keď... Valkovič vlastne on bol ten prvý, čo trošku spôsobil šok, keď vo svojej prvej jazde preštartoval všetkých a chvíľku viedol za sebou aj Taj Wovindena, takže to sme boli v šoku. No a už potom v podstate každý jeden bod, ktorý získal, tak bol fakt akože zaslúžený, lebo v takejto kvalite to sú svetové európske mená, takže každý jeden bod je tam úspech. Krásne vyrovnané preteky s niekoľkými pádmi, ktoré okrem nešťastného pádu Američana Beckera hneď v svojej prvej jazde a pravdepodobne aj sadre na nohe sa obišli bez väčších zranení. Náš Maťo Vaculík končil vo všetkých svojich jazdách na prvom mieste, jedine v 21. jazde s Taj Wovindenom a Lebedevom prišiel do cieľa ako tretí. Výborná konkurencia, Taj Wovinden, trojnásobný majster sveta, majster Európy Andrej Lebedev, ktorí proste vyštartovali predo mnou a bohužiaľ nepodarilo sa mi ich predbehnúť. A taká je plochá dráha, raz sa vyhrá, raz sa prehrá a ja sa teším z konečného víťazstva a teším sa vôbec celkovo, že sme tu mali možnosť vidieť takýchto pretekárov, pretože skutočne to je svet špička a v Žarnovici môžeme hostiť takýchto jazdcov, tak to je super. A Maťo sa mal z čoho radovať. Do finálovej jazdy zhodne po 18 bodov sa na štartovnú čiaru postavil s Taj Wovindenom a Václavom Milíkom, spolu ešte s Patrikom Hansenom, Nielsenom a Lebedevsom a aj tento raz, po 5. krát, nakoniec vyhral na domácej pôde titul majstra Slovenska. Obrovská radosť, ďalší titul v zbierke, myslím, že už 5., takže je to skutočne výborné, veľmi sa tomu teším. Chcel by som pochváliť organizátorov a všetkých jazdcov, ktorí dnes prišli, divákov a vôbec, že sme boli svedkami takej kulisy, ako sme tu dnes videli. Štartová listina bola výborná, mali sme možnosť vidieť v Žarnovici trojnásobného majstra sveta Taja Wovindena, čo je neuveriteľné. Skutočne také tie sny ešte moje z dávnych čias sa plnia a najlepší jazdci prichádzajú sem do Žarnovice a ja s nimi tiež ako jazdec môžem superiť, čo ma veľmi teší. Na stupne víťazov sa Maťo ešte postavil spolu s Václavom Milíkom, ktorý skončil ako druhý a Taj Wovindenom ako tretí. Paralelne sa s týmito pretekmi konal aj 23. ročník memoriálu Ladislava Eliáša a tam podľa bodov a víťazstiev v kolách tiež Maťo skončil na najvyššom stupienku a Taj s Václavom sa vymenili. Václav Milík tretí a Taj Wovinden druhý. Som veľmi vďačný za túto príležitosť. Skvelá dráha, skvelí fanúšikovia. Je skvelé vidieť, že je tu plné. Bolo mi potešením tu byť a dúfam, že sa sem vrátim. No najbližšie nás čakajú 27. mája kvalifikácia do Grand Prix ako majstrovstvá sveta a toto mala byť taká generálka trošku na to a preto sme sa to snažili aj tak ponáhľať, aj nenaťahovať. Ja si myslím, že niečo dobre vyšlo, niečo budeme musieť podoťahovať, tak ako na začiatku sezóny.